Pojde, nech drží pičku. Ty si ma pokúsol. Čo, Kiko? Čo? Si ma pokúkať? Pojdeme kúpkať? Aňo. Ideme sa kúpkať? Aňo. Pojdeme sa kúpkať? Nie. Kikuško je kúpkaný. Kiko je mokrý? Kiko je mokrý? Kikuško? Nie. Ideme kúpkať? Nie. Čo mám aj maličky? Čo? Pojdeme sa kúpkať? Nie. Vodička. Glo. Napísa. Glo. Napísa vodičky. Kiko. Vodička. Kikuško, ako robíš? Si ma pokúsiť. Kiko, ako robíš? Sliepka. Ako robíš sliepka? Ako robíš sliepka? Tak, Aňo. Traktor. Tak robí traktor. Táčik. Ako robíš táčik? Ako robíš táčik? Tak robí táčik. Hauko. Tak robí auko. Sliepka. Sliepka? Ako robí sova? Kikuško. Ako robí sova? Sliepka. Ako robí sova? Kiko. Počúvaj. Počúvaj. Povedz, ako robí sova? Tak, Aňo. A kam ideš? Čo môj? Daj nožičku. Nožičku. Aha, papagaj. Papagaj, Kiko. Tam? Papagaj, Kiko? Aňo.